Tak kráľ rozkázal národu bojovať. Aj keď nekonal podľa najlepších záujmov, oni poslúchli poslušne. Ale čo ak by neposlúchli? Čo ak by odmietli? Čo ak by sebeckí vládcovia nemali podporu? Čo ak by ľudia mali odvahu povstať, keď je niečo nesprávne? Čo ak by vláda neslúžila len pár šťastlivcom? Čo ak by bola vytvorená a konala pre všetkých ľudí, bez rozdielu rasy, farby a vyznania? Čo ak by sme nevytvorili o nič menej? Čo ak?